Připraví se 1585. To jsem já. Ne, dobrý, já se vidím však vás. Jde pokoj. Mončo. Mončo. Dejte pokoj. Woody! Tento pes nepatrí silnejších líc a temene, ale inak dobrej hlavy, proporcionálne zladenej, má silný, ale elegantný krk, vynikajúci front, je nepatrne delší v partii beder, možná nej tak suverénneho projevu, jak by sme čekali, ale je dobre zaulený a dokonca ani voľnejší lokty neruší jeho dobrou mechaniku. Dneska nám vzory tým bedrom a voľnejší lokty im dá známku výborný 1 a cajc.